Veronika Remišová opäť ukázala, čoho je schopná. Celý čas, čo bola vo vláde, ale aj teraz sa nič nezmenilo a stále rozpráva tie isté rozprávky dokola. Neponúka žiadne fakty, ale iba odkazy na články napríklad v denníku N. Keďže som skončila na antibiotikách, v tomto krásnom počasí sedím doma. A tak som videla dnešné obedné diskusie na RTVS a TV Markíza. Obdivujem trpezlivosť Roba Kaliňáka a Matúša Šutaja Eštóka. Aj keď podporujem ženy v politike takisto ako u mužov, napríklad taký Matovič, nie všetky tam patria. Určite nie taká pani Remišová. To, čo dnes predviedla, je u nej akýmsi štandardom. Len sa čudujem, že si ešte nikto v jej strane, aj keď vlastne neviem, ktorú to teraz reprezentuje neuvedomil, že by ju nemali púšťať do telky a celkovo by ju nemali nechať rozprávať na kameru, lebo sa vždy strápni. Obe dámy dnes predviedli absolútnu nepripravenosť a opakovanie floskú z liberálnych médií, ktoré vlastne nemali podložené žiadnymi faktami. Nemôžeme obhajovať a podporovať Ukrajinu vznešenými frázami za každú cenu a užívať si, že nás za to chvália na denníku N, lebo je to trendy. Takisto nemôžeme neustále opakovať hlúposti o tom, aké bolo skvelé, že nám Eurokomisia pozastavila čerpanie jedného programu pred pár rokmi. Všetci vieme, kto posúval nezmysly na Eurokomisiu a takisto vieme, koľko energie nás to stálo, aby sme zabezpečili, že peniaze pre Slovensko nakoniec neprepadnú. Ono je ľahké nakydať, ťažšie je situáciu ustáť a vyriešiť a potom hľadať vyníka. Preto sa mi takisto zdalo úsmevné, že sme za bývalej vlády na Slovensku nakoniec na miesto 11 operačných programov navrhli, že bude iba jeden. Lebo ak nám pozastavili vtedy jeden, vedeli sme čerpať eurofondy z ostatných. Ak však vďaka ováračským nezmyslom zo strany opozície nastane pozastavenie jediného programu, som zvedavá, čo budeme robiť. Nuž keďže verím, že sme demokratický štát, každý má právo na názor. Aj keď je evidentne milný. My však nebudeme za to nikoho postihovať a veríme v zdravý sedliacký rozum ľudí na Slovensku. Úsmevné je, že vláda ešte nevládne ani 100 dní, ale opozícia má už plné ústa toho, čo všetko tu nefunguje, čo je nedostatočne zabezpečené, čo vláda neurobila a čo treba zmeniť. Ako si zabudli, že doteraz tu posledných tri a pol roka vládli oni. Takže štandardne dajte si nohy v teple a čajík do ruky a počkajte si milá opozícia. Radi vám ukážeme, ako na to. Ale fakt by ste už mohli prestať strašiť a radšej skúsiť navrhovať zmysluplné návrhy zákonov alebo legislatívnych zmien. Aj keď chápem, že kričať a kritizovať je ľahšie. Lucia Duriš Nikolsonová sa pustila do europoslankyne Moniky Beňovej. Beňová ju vo svojej odpovedi elegantne spacifikovala. Monika Beňová sedí v Európskom parlamente 20 rokov. Dnes slovenských europoslancov nazýva protislovenskými a Európskym parlamentom volá inkvizíciou kvôli rezolúcii k dianiu na Slovensku pod vládou Smeru. Neviem, akou spomienkovou tmou odrazu trpí pani Beňová. Európsky parlament prijíma stovky rezolúcií a niektoré z nich iniciovala sama Monika Beňová. V roku 2020 bola Monika Beňová jednou z predkladateliek uznesenia proti Poľsku kvôli obmedzovaniu potratov. Rezolúciu navrhla napriek tomu, že rozhodnutie Poľského súdu ešte nebolo právoplatné. Do uznesenia zahrnula aj výzvy na poľskú vládu, ktoré sú výlučnou kompetenciou členských štátov, napríklad sexuálnu výchovu. Dnes z rovnakých dôvodov spochybňuje rezolúciu Európskeho parlamentu k dianiu na Slovensku a útočí na parlament aj na europoslancov. Monika Beňová tvrdí, že Európska komisia nevstupuje do procesu prijímania legislatívy na úrovni členských štátov. Po 20 rokoch v Európskom parlamente pani Beňová musí vedieť, že Európska komisia vydáva každoročnú správu o stave právneho štátu v Európskej únii a pravidelne sa stretáva s predstaviteľmi členských štátov. Monika Beňová je jednou z najdlhšie slúžiacich europoslancov v Európskom parlamente. Preto, aby získala ďalší mandát, je schopná okydávať inštitúciu, ktorá ju 20 rokov živí, a klamať a zavádzať voličov, ktorí ju do Európskeho parlamentu dostali. Darmo charakter nie je obočie. Nemáš, nenakreslíš. Monika Beňová v reakcii na Luciu Duriš Nikolsonovú. Pekný večer z Bruselu. Viacerí ste mi písali, prečo nezareagujem na statusy pani poslankyne Duriž Nikolsonovej na moju adresu. Odpovedie je veľmi jednoduchá. Pani Lucia Duriž Nikolsonová, ktorá odišla zo Slobody a Solidarity, potom sa tam vrátila a potom po hádke s Janou Bitocigánikovou po tlačovej konferencii o neschopnosti Veroniky Remišovej opäť odišla. Potom si založila vlastnú stranu jablko a potom kandidovala za stranu demokrati a tvrdila, že keď budú mať v prieskumoch málo percent, tak odstúpi. No a nakoniec teda neodstúpila. Tá pani Duriš Nikolsonová, ktorá sama o sebe tvrdila v rozhovore pre aktuality, že jej niekto nameral 18%. Percent výtlak a nakoniec dostala nejakých 5000 hlasov vo voľbách do Národnej rady Slovenskej republiky 30. septembra 2023, má dosť robiť čo sama so sebou. Nie to, aby som sa ešte ja do diskusie s ňou nejako púšťala. Chápem, že na konci svojej nie práve úspešnej politickej cesty chce ešte nejako zaujať, ale neviem o žiadnej relevantnej politickej téme, ktorú by som s ňou mohla preberať. V osobnom živote jej prajem všetko len to najlepšie.